Čaute, tak práve sme dorazili na Levkadu, ubytovaní sme na Levkade a toto je náš apartmán, budeme tu, čau. Budeme tu, dali ma postiel šarenú. Áno, Bastionku má všetko. Budeme tu 6 dní a poďte ukážem vám, ako vyzerá naša izba. Asi toto je vstup, sme na prízemí, takto vyzerá teraska, tuto kúsok parkujem, svietí na to slniečko. Vchádzame dovnútra, hneď spoločná kuchyňa s obývačkou. Tento priestor je super na kočík a na odkladanie kufrov. Teraz sme len prišli, takže toto sú len naše vyložené veci z auta. Budeme tu teda, opravujeme 6 nocí a cena bola 432 €. Toto je spálne číslo 1. Balkónik. Toaleta, práčka, super. Na spálen číslo 2. Zelená postielka pre Dávidka. Bože, takáto šelená. Zelená, áno. Ukážete si. A tu je nejaká teraska a Šárka tam videla nejakého psíka. A tu máme nejakého bieleho dunča. Aha. To bude tvoj kamoš? No vidíš, to bude náš kamoš. Takže ideme sa ešte vybaliť, ideme si oddychnúť a uvidíme, možno po obede skočíme ešte niekde k moru. Tak išli sme nakoniec aj teraz večer, išli sme pozrieť túto pláž hneď vedľa Levkady. Trvala nám cesta 6 minút autom. Super veľká pláž, sú tu možnosti aj slnečníky a lehátka. Vždycky po nejakých, neviem, 300 metroch je vždycky takáto možnosť, inak je to tu fajné. Uvidíme, aké tu budú pláže, podľa mňa mala by to byť jedna z tých kvázi najhorších v odzovkách pláži na Levkade. Tak som zvedavý, prišli sme sa sem odlažiť, voda je úplne super, teplá. Nemám tu teplomer teraz, typujem takých 26 stupňov, možno mierne viac. Fúka nám a trošku sú vlnky. A pláž je trochu takého prírodnejšieho štýlu. Sem tam sú tu vyplávané chaluhy nejaké, túto trošku vidieť, ale to je nič. A je to také štrkovo-piesková pláž. Skôr taký štrk s pieskom. Všade parkuje podľa tej cesty a sú tam rôzne reštaurácie. Čaute.
Takže dneska je náš prvý celý deň na Levkade a išli sme hneď z rána pozrieť na pláž Pevkoulia, kúsok od nášho ubytovania hlavného mesta Levkada. Bolo to nejakých 10, možno 12 minút autom. Cestou sme sa ešte zastavili v Carrefoure, tam sme si kúpili 2 slnečníky. No a dneska vyzerá krásne počasie, nefúka, nie sú vlny, je skoro bezoblačno. Takže sa budeme dneska kúpať na tejto super pláži. Plážička je super, vodu sme ešte nevyskúšali. Sú tu nejaké možnosti s lehátkami, kto by chcel, a potom veľmi dlhá pláž, kto lehátka a slnečníky nechce, že má vlastné, tak vie si tu nájsť kopec miesta. Potom poskuje sa vlastne pozdĺž cesty, ktorá je prijazdová. Hneď to končí pri nejakom beach bare a pozdĺž toho beach baru sú tiež nejaké lehátka a potom sú aj miesta pre slnečníky, keď máte vlastné slnečníky. Takže uvidíme, ľudia len prichádzajú, či táto pláž bude dneska plná alebo nebude plná. Podľa mňa je dostatočne dosť veľká pre všetkých, čiže každý si tu vie nájsť svoje miesto a každý si tú pláž vie užiť podľa vlastného uznania. Čo hovoríte? Voda tu je osviežujúca, ale je to super, keď je tak vonku strašne horúco. Podľa mňa nie je úplne, že je taká studená. Podľa mňa je fajn. Mám tu teplomer, pôjdem potom premerať, tak som zvedavý. Podľa mňa my sme rozhorúčení, preto sa nám zdá, že tá voda je taká svieža. Teraz sme prišli pečetu. A super, že nie sú vlny a že je úplne čistá voda. Krásne priezračná. Len tí dvaja tam relaxujú. Neviem, kde je Dávidko. Sárka sa odvážila do vody. To je ryba. Počkej, tu sa myši týka. Poď, dávaj. Pusu zavri. Tak a plávaj aj nohami. Ktorý sa nachádza pri tejto pláži, sa volá Deck. To je takéto parkovisko, pravdepodobne asi zadarmo, ale tak väčšina ľudí parkuje hore, neviem, či sa boja, že nezaparkujú. Keď sme zaparkovali hore, nevedeli sme.
bazénik zadarmo. Čo mi príde celkom fajn a parkovné je z jednej aj z druhej strany toho beach baru, tiež zadarmo. Takže super. No a takto nejako vyzerá pláž, ktorá je hneď pri tom beach bare. Očividne je tu plno chalút. Už len tej pravej časti tam som nevidel žiadne teda. No a takto vyzerá pláž hneď pod tým beach barom. Akože za mňa nič moc. Tam pravá strana je ďaleko krajšia pláž. A toto je tá originál, čistá, pekná pláž Pevkalia. Hneď kúsok od toho beach baru. Takže ďalší deň, toto je náš druhý celý deň na Lefkade a toto je vlastne pláž, kde sme sa boli včera kúpať. Dneska ideme ďalej za tento Cíbik, tam by mala byť ďalšia pláž, názov teraz úplne z pamäti neviem. Takže pôjdeme tam a tam budeme dneska stráviť zase celý deň. A tá cestou je takáto vyhliadňa, dá sa tu zaparkovať a máme tu brutálny výhľad na krásne more a pláže. No a večer pôjdeme na zmrzlinu, som to Sarke slúbil. Takže musím dodržať. Sa śmieci, nie bude stále studená voda. Nemala by byť studená, včera mala 27. Že dneska by mala byť minimálne 27. Tam máš kamienky. Si hladná? Áno. A čo chceš papať? Chlebík? Tak poďme na to. Dnes sa teda nachádzame na pláži Paralia, čo je nejakých 20 minút autom od mesta Lefkada. Je tu veľké parkovisko. Autá parkujú teda pozdĺž tejto cesty popri pláži, hen tam je parkovisko. Sú to aj súkromné parkoviska, ktoré sú tienené. Tu hneď pri pláži stoja 10 € na celý deň.
A tu kúsok vyššie, tam boli tie prvé parkoviska, tam pýtali 5 € na celý deň. Funguje to väčšinou tak, že väčšinou ľudia obsadia tieto voľné parkoviská, keď už nemajú kde zaparkovať, už musia do súkromných a vtedy platia. No ale majú aspoň ten benefit, že sú v tieni. Dnes mierne fúka a sú také menšie vlnky a na tejto pláži je zo začiatku trochu hlbšia voda, čo znamená, že je tam taký odskok asi zhruba do pol pása vody. Čo pre mňa znamená, že pre menšie deti to úplne není ideálne, hej, že nemajú taký pozvolnejší vstup do tej vody. Sú tu rôzne bary, reštaurácie. No a ja sa idem prejsť tam nakoniec, k tým skalám a popozerám, ako vyzerá táto pláž z tej časti. No a kto by mal záujem, je tu spoločnosť, ktorá poskytuje paragliding, takže niečo ako ja som absolvoval v tureckom Ulu Denize, tak je aj tu, ale ďaleko v menšej miere, tam majú 10 000 alebo koľko zoskokov ročne, tu majú možno 5 zoskokov za deň, takže tu je nejaký paragliding company. Ak by mal niekto záujem, tak je tu taká možnosť. Zhruba raz za hodku tu pristane niekto s nejakým paraglidingom od nich. No a takto vyzerajú tie súkromné parkoviská, sú tienené, konkrétne toto za 10 € na deň. Takže tu na konci tejto pláže sa tu nachádzajú tieto dážniky a k tým dážnikom prislúcha ten bar a toto parkovisko. Ak si zaplatíte parkovisko, stojí to v podstate 20 € na deň a v cene máte jeden dážnik a 2 lehátka plus parkovné v cene. Čiže mne to príde ako najlepšie deal z týchto všetkých, lebo tam si zaplatíte len za 10 € parkovné a nič tam není a tu máte teda za 20, ale aj dážnik s 2 lehátkami. Hoď neviem, koľko stojí tie dážniky ostatné tam, ale je dosť možné, že viac ako tých 10, takže v konečnom dôsledku tam by ste dali potom viacej. My parkujeme túto zadarmo, prišli sme ešte skoršie ráno, takže tam pri nejakých košoch sa nám podarilo nájsť miesto. Na slniečku, ale zadarmo 10 € je 10 €. Radšej ich nechám potom niekde v reštaurácie a niečo zjeme. Aká voda? Dobrá. Trošku máme vlnky, ale Trošku máme nebolo by to more bez vln. Ja mám rád more bez vln, ale tak dá sa, no. A dá sa to. Dá sa to? Nevadí? Dobre. Straty. Análezy. Potom pôjdeme večer na zmrzku.
Akú si dáš? Malinu. Malinovú, no uvidíme, aké budú mať. Aj. To je ako kolotač? To sú kolotoč. To je kolotoč. To keď si vo vode, ani sa ti nechce ísť von. Teda mne je tu úplne fajne. Tak toto je druhá strana tejto pláže. Išiel som sa sem prejsť, vyzerá nasledovne. Je tu už menej ľudí. Bol som si pozrieť aj túto pláž tuto za mňou, čo je kúsok od tej pláže, čo sme teraz. Je skôr taká opustená, väčšinou sú tam iba nudisti. A vlastne zistil som, že sú nejaké naplaveniny od chaluch a veľmi dobre sa potom chodí, lepšie ako po tom štrku. V tom štrku sa prebárate, ťažko chodíte po pláži a jak idete po tých vysušených chaluhách, tak to celkom dobre ide. Konečne ideme s deckami do mesta a tuto kúsok od nášho ubytovania miestni robili čistky. A ideme Davidovi zobrať autičko. Aj, slušný kúsok. Podľa mňa aj s oným 6 cm.
A tam za ňou, tam je ďalší. Akurát ideme týmito uličkami po Lefkade a hovoríme, že máme pocit, ako keby sme brázdili uličkami v Indonézii, no. A že musím pozrieť dobre na GPS-ku, či sme dobre prišli, lebo nejako sme si není teraz istí. Tu keď ste potrebovali zatelefonovať, tak telefónna budka, ale nesvietí, tak neviem, či je funkčná. Moje modely. Prichádzame do turistickej časti centra Lefkady, tak dúfam, že aspoň to bude mať ako takú kultúru, lebo tieto bočné uličky, to je, že zánik civilizácie, tomu sa hovorí. Išli pozrieť autíčko pre Dávidka, takže uvidíme, či niečo nájdu. Išli ti pozrieť autíčko, Dávid. Kde si to pozri? Jedno sme stratili, takže jedno sa kupuje. Sárka mu vybrala, išli zaplatiť. Tak, Dávidko. Áno, tam bol taký autobusík s takým motorovým efektom, také. Zmrzliny od vymyslu sveta, ale tak nás rozčarovali. Keď ste si chceli dať zmrzlinku, tak 2,50 kopček, a keď som si sadol, že budem pri nich sedieť, tak za to, že pri nich sedím, tak kopček 3,20. Akože, chápete? Zaberiem si, idem preč, take away 2,50, sedím pri nich 3,20. Kámo, dvihli sme sa, keď sme to zistili a rovno sa im povedali, že taký biznis ideme podporovať. Je tu kopec iných zmrzlinárov, ktorí majú normálnu cenu proste. Tým niektorým tí ľudia vymýšľajú, ale škodia si zároveň, škodia si strašne. Detské ihrisko nesmie na našom programe nikdy chýbať, takže tuto hneď ako je prístav, tak hneď vedľa je detské ihrisko. Ideme pomaličky tam. Tam je detské ihrisko. A aspoň je tu nejaký prístavček, pozrieme nejaké jachty. To Bali niečo znamená. Už je to dosť rokov, čo sme tam neboli. Naposledy 7 rokov, čo sme boli brať jumpot. Aha, 7 rokov. Tak ukončili sme návštevu ihriska, bol tam kopec detí a asi nejaké miestne a také nejaké tmavšie.
Akože hrozné sa správajú tie deti miestne, hrozné sú, proste pochabe, bijú druhé deti, katastrofa, takže pokiaľ som tam ako rodič nestal, tak boli fakt zle. Nevyšlo. Čo ťa, komár ťa pohrízol? Deti. Deti ťa pohrízli? Áno. No vidíš, tak ešte, že ideme preč, poď. Lebo tak Dúfam, že nie. majú nejaký mixer. Neviem, či nemáte tam No asi mixer. nemáme mixer, ale vám pomiagame vidličkou silno. Tu ju drž. Ty drž Davida. Je taká studená voda. Studená? Prečo? Neviem, či je studená. Tu možno není taká studená. Tu možno bude aj dobrá voda. No katamarán, to bol katamarán. Toto je tiež katamarán. Čo už zoberieme túto? Čo, ja viem, takú starú loď. Akože novšiu by som si zobral. A tu je ďalšia loď, čo má zase Bali. Hej. Rovnako Bali. Ja neviem, či to je typ lode, alebo čo. Ja som si myslel, že to je názov, hoci mi to bolo čudné, že by mal také prominentné meno. Ale tiež tam na začiatku bolo proste loď, ktorá mala tiež katamarán a mal napísané Bali a neviem, či je nie rovnakým štýlom. To musí byť proste typ katamaránu, ktorý je Bali proste. Akože úplne sa nevyznáme do týchto názvov tých lodí a typov konkrétne, že katamarón je milión výrobcov a každý má proste svoj názov, nejaký typ svojho. No je taký nejaký minibar túto v prístave na štýl lode. To sa mi páči, ako to vymysleli. Taký veľký. Veľký? Áno. No. Tam by som ja zaspala. Tam by si zaspala? Áno. No, po tých drinkoch tam by nie jeden človek zaspal. Aká je tam modrá voda. Pizza. Dnes sme prišli pozrieť najjužnejší cíp ostrova Lefkada. Nachádza sa tu maják a sú z neho krásne výhľady. Cesta sem je trochu strastiplná, zvlášť keď idete z hlavného mesta Lefkada a máte za sebou dve deti, takže sú to kaďaké úzke cestičky, zatáčky a treba si dávať pozor. Ale dá sa to zvládnuť, trvala nám cesta vyše hodiny. A ideme si sa tu trošku pofotiť, užiť si ten výhľad a pôjdeme sa potom niekde okúpať. Takže poďte, ukážem vám, ako to tu vyzerá. Tak tento maják bol postavený v roku 1890 a jeho zdrojom energií bolo vlastne olej. Neskôr, počas zemetrasenia v roku 1950 bol zničený a následne bol potom o pár rokov postavaný na novo, alebo respektíve zrekonštruovaný. A v roku 1986 bol vymenený zdroj energie, čiže už nepoužívali olej na osvetlenie, ale už začali používať elektriku.
trochu sa dalo, tak som tu podronoval. Trochu som si musel dať pozor, lietali tu nejaké lastovičky, moc sa im to nepáčilo. Tak som to musel nejako tam rýchlo ukončiť. No a k tomuto majáku ešte od parkoviska vedie takáto štrková cestička, cikcak, cikcak. My sme prišli aj na obed a moc neodporúčam sem prísť na obed, je tu strašný výpek. Ale skôr sme nestihli. A tuto ďalej v diaľke je vidieť ostrov Kefalónia. Pozrite. Toto je Kefalónia. Ideme na pláž Egremny a toto je výhliadka tesne pred odbočkou hore z kopca. What are you doing? This is public parking. Ak sa vám naše video páčilo, kliknite na tlačidlo odoberať a dajte like. Ďakujeme.